Zdravím vás všetkých, priatelia moji. Dlho som tu nebola. Ale ak mám povedať pravdu, tak to bolo kvôli tomu, že som mala toľko tých myšlienok v hlave, že som nevedela zachytiť jednu správnu a začať o nej hovoriť. Teraz som pozerala jeden reels, kde bol muž a hovoril o tom, prečo častokrát utečie muž od ženy, keď sa žena do ňoho zamiluje. Povedal naozaj to, čo si myslím aj ja. Pretože nie sú na to pripravení. Pretože je to pre nich seriózne a musia začať byť sami sebou. Jednu vec, čo som pochopila o mužoch, je vlastne to, že keď sa pred sebou muž otvorí, keď si ukáže, kto naozaj je, keď sa vstá a prestane nosiť tie masky, vtedy ťa naozaj miluje. Vtedy si ťa váži, rešpektuje ťa a chce pre teba len to najlepšie. To je pre mužov tá najväčšia intimita, ktorá existuje. Nie je povedať nám milujem ťa, alebo neviem bez teba žiť. To sú len frázy. Muži vždy všetko dokazujú činmi. A tak, milé dámy, ak sa pred vami muž odhalí, rozbalí sa ako darček a povie vám veci tak, ako naozaj sú, a buďte sám sebou v akomkoľvek momente, v akejkoľvek chvíli, tak vtedy je to dôkaz toho, že je len váš. To nedokážu s každým. Čo sa týka toho, čo povedal ten muž, je to pravda. Veľmi veľa chlapov, keď pochopia, že tá žena sa rozhodla pre neho, tak začínajú si uvedomovať, že je to seriózne. A že sa budú musieť, alebo budú nechcieť, naozaj musieť odhaliť aj oni. Je to veľmi silné. A málo ktorý muž je na to pripravený. Robím prácu, kde sa každý deň stretávam s mužmi. Či už sú to mladší chlapci, muži stredného veku alebo starší muži. Ale majú ma čo učiť a je to veľmi zaujímavé. Tí mladší väčšinou sú ešte v tom, že svojou miernou aroganciou a egom očaria ženu. A tá im bude chcieť slúžiť. Nechápu, že najskôr si ju musia začať vážiť. A ona sa musí cítiť rešpektovaná, aby mohla toho pána prijať. Potom tam mám mužov, ktorí sú pripravení na to, aby prišla tá práva pre nich. A častokrát počujem, že by chceli takú ženu, ako som ja, plnú energie, samú sebou. Jednoducho, bez brzdy. A moja otázka vždy je tá istá. Si istý, že si na ňu pripravený? Samozrejme, že odpovedia, ako pripravený. Ja takú proste chcem. A ty si na tú silu a na tú energiu a na tú schopnosť tej ženy uvedomiť si, kto je. Si na to pripravený. Vieš jej stať po boku. Zvládneš to. Pretože jej stačí jedno jediné stretnutie. A pochopí, či ty áno alebo nie. A
môžeš ju stratiť. Ešte si ju ani nenašiel. Tedy chápem, že máme také nejaké tie programy v sebe, ktoré nám hovoria, že si vyberáme partnera, alebo máme nejaké preferencie. Keď mi niekedy muž začne, alebo napíše, väčšinou to vidím v inzerátoch na zoznamovanie. Prosím, nepíšte tie, čo nech není z diaľky, nech je, ja neviem, chudšia, alebo teda preferujem štíhlejšiu partnerku. OK, a máme tu nejaký katalóg trianglu, aby sme si vyberali. V mojom živote som mala len tri veľké lásky. Z tých všetkých mužov, ktorých som stretla, iba 3 boli pre mňa tie, ktoré vo mne zanechali niečo. A budem úprimná. Ani jeden z tých 3 nebol krásny, charizmatický a bohatý muž. Takže to isté chcem povedať mužom. Ja viem, že pre vás je dôležité to, čo vidíte. Ale preto asi vyzerá ten svet vzťahov tak, ako vyzerá. Takisto ako aj ženy začínajú na sebe pracovať a uvedomovať si, že by mali byť rovnocenné partnerky, nie matky, nie kamarátky, nie milenky. A ani nie je toto všetko v jednej osobe, pretože je to hlúposť. Takisto by aj muži mali začať chápať, že ten prvý pohľad, OK, ale nečakajte tie motýle v bruchu, prosím. Motýle v bruchu sú len signálom, že ste pri tej osobe nervózni, že sa necítite dobre, že to není vaša energia. Veď keď energia s energiou v súlade, tak to tak nádherne plynie. Tak nádherne jedno v druhom splynie, že z toho nemusíte mať žiadne motýle v bruchu, ale kľud v duši. Pokoj, ako keby ste sa vrátili domov. Tam, kde to poznáte a viete, že je tam bezpečie. Tak ak hľadáte vášeň, ak hľadáte motýle v bruchu, napätie, na to sú veľmi dobré tie milenky. Energeticky vám bude vyhovovať, ale nikdy s ňou nebudete chcieť stráviť celý váš život alebo to, čo z neho zostane. A preto sa vždy spýtajte sám seba, som na to pripravený? Keď hľadám partnerku, som pripravený na partnerku alebo potrebujem milenku? Nie je na tom vôbec nič zlé. Naopak, byť k sebe úprimný znamená, že ste úprimní ku všetkým. Môže sa vám stať, že stretnete ženu, ktorá bude tak isto, energeticky na tej istej úrovni ako vy. Nebude chcieť partnera, no bude chcieť k sebe milenca. Takého, čo sa k nej hodí. Takého, čo jej bude vyhovovať. Pred kým nebude musieť mať masky, pred kým sa nebude musieť pretvarovať, ale bude samou seba. Vtedy aj ten milenecký vzťah je úplne úžasný. Pretože vám dá presne to, čo potrebujete. Viete, to isté poviem aj ženám. Nebráňte sa milencom. Nebráňte sa mužom, ktorí sa nevedia ešte viazať, pretože sú k vám úprimní. Sú to muži, pretože dokážu povedať pravdu. A to je to cenné. To je to, čo ja si na mužovi vždy budem vážiť. Keď mi bude vedieť povedať pravdu. Viete, veľa slov znamená úplne niečo iné, než si myslíme. Keď žena povie mužovi, že ho miluje a čaká, že on odpovie to isté a on to spraví, takého muža by som nechcela vedľa seba. Milovať niekoho je mať pocit vo
voči tomu človeku. Je to môj pocit, ja si ho vytváram, ja ho cítim a ja ho poviem. A keď mi tá druhá osoba neodpovie tým istým spôsobom, milujem ho ešte viac, pretože je ku mne úprimný, pretože nemá predo mnou strach byť tým, kým je, cítiť sa tak, ako sa práve cíti. To znamená, že ten človek vždy, keď je vedľa mňa, pri mne so mnou, je autentický. A to je vzácnosť. Tak prestaňme, prosím, chytať sa za slovíčka a ničiť kvôli tomu životy. Veď je to úplne... To, že to hovoria vo filmoch a spievajú to v piesniach, to neznamená, že je to tak. Ďalšou vecou, buďme pripravení na toho partnera, ktorého hľadáme, ktorého si žiadame. Viete si predstaviť po určitej dobe, keď ste sami, máte to vaše ticho, máte ten váš kľud a tú pohodu. To, že vám chýba niekto na objatie, na to je dobrý milenec. Ten partner nezmizne len kvôli tomu, že vám bude chýbať to vaše ticho. Vždy si uvedomte, čo v tom živote chcete mať, čo vás môže doplniť. Alebo nie, doplniť nie je dobré slovo. Pretože ako náhle vás niekto doplní a on raz odíde, tak vám to bude chýbať, ten kus vás, ktorý doplnil. A preto opravím sa. S kým sa stretne vaša cesta? Pretože vy musíte ísť vašou cestou, takisto ako aj ten človek, ktorého stretnete, ten bude na tej svojej. A vtedy to funguje. Každý má zostať na tej svojej ceste. A tie cesty sa môžu prepojiť, nezaniknúť, ale paralelne môžu ísť bok po boku jeden druhému v rovnobežke. Vtedy si myslím, že je toto správne. Ja nebudem meniť moju identitu. Nemôžem to spraviť, pretože by som stratila samu seba. A to isté nechcem ani od toho muža. Inak by to nebol muž, ktorého som stretla, ktorý ma zaujal. Myslím, že v tejto dobe máme už toľko podcastov a reelsov a rád od rôznych nedôležitých ľudí, ktorí si prečítali nejaké staré knihy a vytiahli na svetlo sveta veci, ktoré človek dokáže nájsť aj v sám sebe. Keď sa na chvíľu vypne, keď prestane vnímať všetko okolo, ten humbug, rambus a to všetko a začne sa vnímať, začne sa cítiť. Vaša duša vám povie úplne všetko, čo potrebujete vedieť. Máte tu v sebe ten kód, tú šifru. Všetko, čo potrebujete na to, aby ste vedeli, kto ste. A podľa toho, keď pochopíte, kto ste, tak k sebe budete priťahovať takých ľudí. A keď náhodou pristúpi k vám človek, ktorý nebude ako ste vy, tak odíde sám. On to nedá. Nebude sa cítiť dobre. Je to prirodzený postup, je to prirodzená selekcia, nazvite to ako chcete. Proste to tak funguje. Takže prestaňme, prosím, rozbíjať vzťahy tým, že budeme počúvať tých instantne múdrych ľudí. Ja ich hovorím, že rýchlo kvasnicových múdrych ľudí, ktorí vám tvrdia, že byť sám je dar. Že máte k sebe hľadať len človeka, ktorý je na vašej úrovni. Hovoria o energii, o frekvenciách, OK? Ja si teraz prajem k sebe muža.
a už ho nebudem hľadať. Pochopila som, pretože som to pocítila v jeden moment, že ho nemusím hľadať, pretože ja ho stretnem. Bude to stretnutie. A prajem si muža, ktorého stretnem, aby bol múdry, múdrejší, silný a silnejší ako ja. Aby bol tak pevný vo svojom bytí, že mi pôjde príkladom a ja sa pri ňom budem učiť. A budem s ním rásť. A bude to úžasné. Potrebujem takého muža vedľa seba. Nechcem seberovného. Chcem niekoho, kto ma potiahne. Tak som si to zadala. Tak som si to precítila, nastavila, že je to pre mňa dôležité. Takže spravte to isté. Nemusíte vedieť, ako tá žena alebo ten muž má vyzerať. Je to nepodstatné. Ja si neviem predstaviť, akej farby bude mať oči, či bude vysoký, nízky, či bude mať vlasy, bradu alebo vôbec. Ja to neviem. Nepredstavila som si ho, pretože nemám predstavu, ako má ten muž vyzerať. Ale viem, aký má byť, aby ma k sebe pritiahol. Tak to skúste aj vy. Nepredstavujte si tú fyzickú stránku. Skúste si predstaviť, čo potrebujete. Ale zase na druhej strane, aby ste na to boli pripravení. Aby to nebola len nejaká chvíľková záležitosť, nejaký chtíč. Aby ste na to boli pripravení. Aby ste vedeli, že keď chcete silnejšieho človeka vedľa seba, tak budete musieť makať v úvodzovkách, ale tak príjemne. Keď budete chcieť rovnocenného partnera, tak dostanete zrkadlo vás samých. A vtedy vám chcem len pripomenúť jednu vec, prosím. Ak budete niečo nenávidieť na tom človeku po chvíli, po určitej dobe, ak bude niečo, čo vám na tom človeku bude vadiť, zrkadlí vás, prosím, uvedomte si to. A preto to, čo na ňom nenávidíte, robíte vlastne vy. Tak začnite potom od seba. Vnímajte toho druhého ako vaše zrkadlo, váš seberovný partner. A potom je tá tretia možnosť, že si nájdete partnera podľa tej fyzickej stránky, príťažlivosti, ale tam nečakajte rast. Tam sa rast nedostaví, tam sa využije úplne iná energia, tá sexuálna, ktorá je úžasná. No zo sexuálnej energie nevieme rásť, nevieme sa rozvíjať, vieme sa cítiť skvele, vie nám to dobiť baterky, vie nám to dať taký drive. Ale viete, že ten po určitom období skončí, začne sa znižovať a pôjde do zabudnutia. Počítajte s tým a užite si tie chvíle, ktoré sú limitované. Je to skvelé, to, čo robím. To, že stretávam tých rôznych mužov každý deň, pretože vlastne začínam chápať veľmi, veľmi veľa to, akí sú úžasní. To je vlastne to, čo si stále myslím o ženách. Ale veľa žien to o sebe nevie. Každý jeden z nás sme úžasný. Sme takí jedineční a máme čo dať. Aj keď myslíme, že to tak nie je, máme čo dať, tak dávajme, prosím. Dávajme samých seba, je to dar. Kto ho vie prijať, bude šťastný celý život. Kto ho nevie prijať, buďte radi.
Nebudete niekde odložení na poličke, kde na vás bude padať prach. Posúvajte, prosím, tieto myšlienky. Pozdieľajte aj tento podcast, alebo čo to je, neviem. Neviem ani, ako to nazvať. Prosím, nech sa začnú ženy a muži znovu spájať. Nech začnú hľadať to, čo potrebujú, aby v tom nemali už taký chaos. Veď na Zemi, vo vesmíre neexistuje väčšia energia, silnejšia energia, než je správne spojená energia muža a ženy. Keď sa nájde muž a žena v tej správnej rovnováhe, dokonalosti, ich spoločná energia je neprekonateľná. Je to ten najsilnejší fond energie nie na Zemi, vo vesmíre. A preto sme povinní to začať spájať. Tak sa poďme spájať.